V závere augusta sa v Sobranciach uskutočnilo už 19. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Program zasadnutia bol aj tento raz veľmi bohatý. Jednými z dôležitých a diskutovaných bodov programu bola správa o plnení programového finančného rozpočtu za prvý polrok roka 2021 a tiež zmena rozpočtu mesta Sobrance. Ide už o štvrtú zmenu v tomto roku. V rámci tejto zmeny sme navyšovali finančné prostriedky z rezervného fondu napríklad na odkladné odstupné. Dali sme finančné prostriedky pre materskú škôlku na povinné predprimárne vzdelávanie, ale takisto išli aj prostriedky na vypracovanie žiadosti na projekt MOPS. Znovu sa budeme uchádzať o finančné prostriedky pre miestne poriadkové služby. Momentálne pracujeme na žiadosti. Verím, že naša žiadosť bude schválená a možno, že do konca, respektíve tohto roku alebo na budúci rok MOPSka znovu u nás v našom meste bude pôsobiť. Takisto sme dali prostriedky z rezervného fondu, sme navýšili pre technické služby a dofinancovali sme zmenu územného plánu. Veľmi diskutovaným bodom bola zmena územného plánu mesta Sobrance. Prekvapil ma dosť postoj niektorých poslancov, prekvapil ma z toho dôvodu, že v podstate zadaním zmeny územného plánu sme sa zaberali ešte minulého roku. Pri hlasovaní zahlasovala trojpetinová väčšina, štyria poslanci boli proti. Z toho teda ja znovu poviem takých, ktorí podporili uznesenie mestského zastupiteľstva, aby sme išli do toho, aby sme išli do tejto zmeny. My touto zmenou územnoplánovacej dokumentácie sme vytvorili priestor na výstavbu bytových domov tu v našom meste. Tieto bytové domy by mali postaviť developeri. Následne by ich mal odkúpiť štát a prenajímať ich za regulované ceny. Z môjho pohľadu, čo je veľmi dôležité, aby sme uspokojili dopyt po bytoch tu v meste. My pokiaľ nezačneme stavať nové byty, nájomné byty pre Sobrančanov, ktorí tu bývajú, ale aj pre ľudí, ktorí tu dochádzajú za pracou, nám postupne bude ubúdať počet obyvateľov. Preto sme povinni vytvoriť podmienky na bývanie pre týchto ľudí, ale to podmienky pre bývanie nielen pre mladých ľudí Sobrančanov, ale ako som už aj spomínal, pre ľudí, ktorí tu dochádzajú do práce. Naši zamestnávateľe nezamestnávajú len ľudí priamo, ktorí majú bydlisko tu v meste Sobrance, ale aj zo širokého okolia, dokonca aj z iných okresov. Nájomné byty by mohli slúžiť aj ako štartovacie bývanie pre mladé rodiny alebo pre seniorov, ktorí zostali sami a hľadajú ubytovanie, ktoré by lepšie zvládli, či už finančne alebo zdravotne. Boli pripomienky, či dokážeme takéto byty všetky prenajať. Ja som aj na zastupiteľstvo vedel prípad, kde obec Klokočov postavila dve bytovky. Tieto bytovky boli ešte prenajaté pred dostavbou a začínajú stavať tretiu bytovku Do týchto bytov, kto sa nasťahol, to je všetko prirastok obyvateľov pre túto obec. Čiže my pokiaľ toto neurobíme, mladí ľudia budú odkazať preč, starší ľudia si budú možno hľadať niekde inde bývanie. Vrátim sa k starším ľuďom. V Michalovce postavili dve veľké bytovky s menšími bytmi pre starších ľudí, sú takisto plne obsadené a pokiaľ mám dobrú informáciu, uvažujú o výstavbe ďalšej takéto bytovky. Mesto dalo vypracovať aj zastavovaciu štúdiu, ktorej je určený priestor pre výstavbu štyroch bytových domov. Okrem samotných bytových domov štúdia vykresľuje aj ich okolie, oddychové zóny či parkoviská. Niektorí aj jeden z poslancov na sociálnych sieťach myslím si, že zneužili, keď uviedli, že ideme stávať sociálne byty a evokovali tak, možno, že aby vznikol u ľudí názor, že by tieto byty mali slúžiť pre neprispôsobých občanov. S nimi to nemá nič spoločné Budú to normálne nájomné byty a pokiaľ je tam uvedené, že to budú sociálne byty, myslelo sa tým byty jednak pre starých, menej nevládnych občanov, pre, dajme tomu, osamelé matky, ale v žiadnom prípade nie byty pre
neprispôsobivých občanov. O tom, komu a za akých podmienok budú byty slúžiť, budú rozhodovať poslanci mesta Sobrance. Búrlivo diskutovaným bodom programu bola aj téma riešenia medziblokových priestorov. Mesto Sobrance vybuduje medzi blokmi E a F park, ktorý je aktuálne v procese verejného obstarávania. To však bolo nedávno pozastavené. Trvá to hodne, ale ovplyvňujú to veci, na ktoré my nemáme dosah. Jednak trvá určitý čas od podania žiadosti do schválenia žiadosti. Nastáva proces verejného obstarávania a ten proces je veľmi náročný, každé jedno verejné obstarávanie. Došlo k chybe jedného uchádzačov, ktorý dal najnižšiu cenu, čiže mal vyhrať toto verejné obstarávanie, a došlo k chybe, ktorá celkové činila sumu okolo 1000 eur. Skrátka, my z mesta na tieto veci nedokážeme vplývať. Nemôžeme tieto veci ovplyvňovať, ani nechceme ovplyvňovať, čo sa týka verejného obstarávania. No pokiaľ riadiaci orgán povie, že táto súťaž neprebehla v poriadku, že jeden z uchádzačov urobil chybu v podkladoch, ktoré dodal, konkrétne tam došlo k napočítaniu dvakrát dane s pridanou podotou, verejné obstarávanie budeme musieť zopakovať. Ja z mojej strany urobím všetko preto, aby park medzi blokmi E a F bol ukončený. Zatiaľ obidve parky, ktoré sú na Tyršovej ulici, vznikli počas môjho pôsobenia ako primátora mesta. Prvý park pred blokom D, to bolo v roku, myslím, 2009-2010. Bol som tedy primátorom. Druhý park medzi blokom A a B, ktorý vznikol, ktorý sme zrealizovali pred dvomi rokmi, a urobím všetko preto aj ten tretí medziblokový priestor, aby bol dorobený ešte počas mojho pôsobenia ako primátora mesta. Ďalším bodom programu bola aj výstavba parkoviska v areáli základnej školy Komenského 6 v Sobranciach. Chceme tam urobiť parkovisko, tak ako pri všetkých iných investičných akciách. Aj tu sme hľadali peniaze zvonku, aby sme to všetko nefinancovali len z vlastných zdrojov, čiže z daní našich obyvateľov. Našli sme spôsob, že je možné ho prefinancovať z prostriedkov miestnej akčnej skupiny, ale k tomu je potrebné ešte dofinancovanie mesta, čiže dali sme tento materiál do zastupiteľstva. Tento materiál takisto mestské zastupiteľstvo schválilo. My teraz chceme spolu s poslancami prejednať ešte investičné akcie na rok 2022. Chcem, aby sme už teraz v predstihu o týchto investičných kapitálových výdavkoch začali rozprávať, aby sme ich dokázali včas pripraviť. Počítam so stretnutím poslancov, tých, ktorí o to budú mať záujem, tu na Mestskom úrade, a možno, že ešte do konca septembra, najneskôr do konca oktobra by sme zvolali ďalšie zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré by bolo venované práve tejto problematike. Kompletný záznam z 19. zasadnutia mestského zastupiteľstva v Sobranciach si nájdete aj na webovej stránke www.sobrance.tv.